Príbeh o termike. Niektorí ľudia sa ma pýtajú, ako vlastne teda funguje termika a ako funguje prelet v nej. Ľahko a názorne si to dneska ukážeme. Aby bola termika, musí byť dosiahnutá teplota voľnej konvekcie. Prehreje sa zemský povrch natoľko, aby bolo teplo a stúpal teplý vzduch. A ten my využívame. Musí byť proste teplo, ale nie až tak teplo, ako je teraz v týchto krajinách. Keďže niektorí naši diváci chceli vedieť, ako vyzerá termika, tak si to dneska vysvetlíme. A vysvetlíme si to na takomto peknom malom vetroníčku, ktorý som urobil, aby to bolo názornejšie. Žiadny vietor, ale teplý vzduch nám robí to, že nás to nosí hore. Tak si teplý vzduch urobíme. Práve zapínajú termiku. Už sa zohrial zemský povrch do tej miery, že je to niekde takéto teplúčke. Do tejto našej termiky doletí za vlečným lietadlom vetroník. Tam sa vypne a už ho to tu nosí. Už to tam funguje. Tak tu začne točiť stúpanie. Niečo dotáčame tuto na Buchlove na Hrádku. No a ako potom funguje taký prelet v termike? V tomto prvom stúpaní vykrúži až toľko, koľko sa dá a pretne štartovú pásku a letí ďalej. A v ďalšom stúpaní zase vytočí, vytočí. A letí ďalej, letí a dojde k ďalšiemu stúpaniu. A vytočí a letí ďalej. A takto letí krásne celý deň až úplne ďaleko. Samozrejme, zemský povrch potom neskôr v priebehu dňa chladne, až termiku vypnú. A vtedy už je zle, už treba len doklzať domov, lebo už nič nenatočí. A tak z posledného stúpania, z posledného stúpačiku vetroň už len klože domov a pristáva na domovskom letisku, kde z neho vystupuje šťastný pilotek, ktorý odletel deklarovaný prelet. Samozrejme, jedna vec je teória a druhá vec je prax. Čiže teplota voľnej konvekcie môže byť každý deň iná. Takisto je dôležité vnímať, odkiaľ fúka vietor, kde vznikne bazén teplého vzduchu, ktorý je natoľko prehriatý, že sa odtrhne. Musí vzniknúť aj nejaký tzv. Ten spúšťač, nejaký trigger point, ktorý tento teplý vzduch umožní mu, aby sa odtrhol od zeme a stúpal hore. Nuž a potom treba už len hľadať, kde ten stupák je. Keď nefúka vietor, tak je rovný ako komín. Tak ho aj volajú Poliaci komíny. Keď vietor fúka, vznikajú pekné riadky kumulov aj s dosť silnými stúpaniami. Ale treba si uvedomiť, že to miesto na zemi a ten kumul sú voči sebe posunuté práve tým, že fúka vietor. A ten stúpavý prúd už nemá tvar komína, ale takého posunutého, šikmého valca, ako hovorí Ľudo Homola, ponožkový efekt. Takto Ľudo vymyslel ponožkový efekt. Tu na zemi sa prehrieva teplý vzduch. Tu hore je kumul. Keď nefúka vietor, je ten stúpavý prúd takýto. Keď vietor fúka napríklad odtiaľto, stúpavý prúd je takto. Takto. A vtedy pilot vetroňa musí nájsť to miesto, kde v ňom začať krúžiť. A tak si ešte raz pozrime, ako to v reálnom živote vyzerá. Samozrejme, problematika je o dosť zložitejšia, ale na jednoduché úvodné pochopenie si myslím, že toto video stačí. Takže nasleduje malé zhrnutie. Tak, Nitralana, počujeme sa? Ďakujem. A Nitra Oscar Mike Lima Alfa November z letu dráhy 1.5 Aerolet.
Blížime sa k Leviciam. Zatiaľ celkom dobré, no snáď to vydrží. A niekedy až do Vysokých Tatier, na Lomničák či do Belianok, čo je sen každého pilota z nížin. Ahoj Dunajčok, pekný si, aj ty náš nádherný ostrihom. Ale ten je teraz ďaleko, ten nevidno, až potom. No a už sme na Dokoze. Môžeme tískať domov. To kráska, jak sa ti ľúbilo? Dobre, fajn. A tak je koniec dňa a detko Večerníček vypína termiku. Ak sa vám video páčilo, poteší každý palčok, odber alebo komentář, napíšte nám, čo by vás ešte zaujímalo, čo bolo zreteľné, nezreteľné. Keď budeme vedieť, vysvetlíme lepšie. Majte sa krásne, čaute a lietajte.